Ako prvé som sa rozhodla recreatnúť outfity priamo podľa Emily. A čo som si všimla je, že v novej sérii má oveľa sofistikovanejší štýl ako v tých predchádzajúcich. Jej to síce veľmi pristane, ale ja som mala problém nájsť vo svojej farebnej skrini nejaké kúsky, ktoré by mohli napodobniť jej outfity, ktoré nosila. Keď seriál začal, tak bola jej moda ako keby viacej bláznivá a ladila malé detaily s veľkými kúskami, ktoré boli monochromatické. Tu si teraz fakt, že vôbec nie som istá, či to bude fungovať alebo nie, lebo sú to dva úplne iné vzory, ešte s prúžkami, ešte s ďalšími neutrálnymi farbami. Keď som do tejto výzvy išla, dala som si predsavzatie, že budem pracovať iba s vecami, ktoré už mám a potom to asi takto dopadlo. Zhodnite sami. OK, uznávam porážku, pri tomto outfite si fakt nie som istá, že toto funguje. Myslím si, že na obrazovke to dávalo zmysel trochu viac, pretože tam boli skombinované úplne iné kúsky, ale keďže pracujem s tým, čo mám doma a s tým, čo mám v tejto skrini, tak som vytiahla najlepšie, čo mám. Keď som to videla dokopy, prišlo mi, že to zmysel dáva, ale keď to mám teraz na sebe, not so much. Pokračovala som na trošku sofistikovanejšiu a moju obľúbenú Parížanku zo seriálu a to je Cami. V porovnaní s ostatnými postavami nosí veľmi minimalistické a v princípe jednoduché outfity, napríklad tento biely blazerový, ktorý je v podstate úplne jednoduchý na to, aby som ho dala dokopy, ale nikdy mi nenapadlo oblieť si tieto kúsky z mojej skrine týmto spôsobom. To isté aj klasická koženka a čierne nohavice, ktoré mi za bežných okolností prídu ako outfit na deň, kedy si nemáte čo obliecť a naozaj vám dochádza kreativita, ale keď som si to dala dokopy takto podľa Cami, tak som mala pocit, že to je oveľa štýlovejšie, ako keby si to zo skrine vyberiem ja sama. Sylvie ako Emilina šéfka nezaprie svoj charakter ani v obliekaní a jej móda bola veľmi elegantná, používala skôr neutrálne farby, ale často kúsky, ktoré boli zaujímavé napríklad strihom alebo štruktúrou látky. Podarilo sa mi nájsť outfit, ktorý mala na sebe v tých prvých sériách seriálu a dokonca bol veľmi podobný kúskom, ktoré som mala doma, takže myslím si, že sa mi podarilo recreatnúť ho celkom podobne. Myslím, že toto vôbec nie je ďaleko od tej inšpirácie. Nie je to úplne ono, ale je to veľmi blízko, si myslím, aj keď je to trošku improvizované. Druhý outfit som nerobila podľa žiadnej scény zo seriálu, ale mala som doma tieto dlhé koženkové šaty s odhaleným ramenom. Tieto šaty nie sú úplne inšpirované žiadnym outfitom, ktorý som na Sylvie videla. Ale keď som vyberala, čo by som si podľa nej obliekla, tak som si hneď spomenula pri fotkách na tieto šaty, ktoré mám doma. Myslím si, že pokiaľ by sa dostala do môjho šatníka, tieto šaty by rozhodne boli niečo, čo by si dala na seba, pretože mám pocit, že to celkom sa hodí Sylvie. Pokiaľ ide o Mindy, tak som zistila, že znova som mala trochu módnu dilemu, pretože jej šatník je oveľa šialenejší, farebnejší a komplikovanejší ako má Emily. Dať dokopy celý outfit s tak komplikovanými kúskami bolo oveľa náročnejšie, ako som si myslela a zistila som, že v mojej skrini na to naozaj nie je dostatok prostriedkov, ale podarilo sa mi recreatnúť tento červený top s nádhernými náušnicami, ktoré mala na sebe, trošku freestyleovo, ale vyšlo to. Ďalej som sa snažila urobiť tento outfit s týmto béžovým blazerom, niečo podobné som mala doma, ale nepodarilo sa mi nájsť šaty, ktoré by s tým rovnako ladili, tak som sa rozhodla rezignovať. Úprimne nájsť outfity, ktoré by si z mojej skrine obliekla Mindy, alebo recreatnúť nejaké, ktoré mala na sebe, je naozaj ťažké a úprimne netuším, čo z tohto by som si mala dať na sebe, aby som vyzerala ako ona. Pozerala som inšpiráciu, nenašla som dokopy nič, ale myslím si, že keď by si niečo mala dať, tak by to bolo niečo buď takéto trblietavé, výrazné, ako napríklad tieto šaty s dlhým večkovým výstrihom. Možno ďalší trblietavý model, ktorý si myslím, že by sa jej hodil. A z nejakého dôvodu si ho viem predstaviť aj v tomto. Spolu s nejakou striebornou lesklou sukňou. Myslím si, že toto by fungovalo, ale bolo by to pre ňu stále príliš fádne. Alebo tento zelený blazer mi ešte pripomína ten jej výrazný zelený outfit, ktorý mala oblečený teraz v novej sérii. Ale je nekompletný, pretože tam to mala ako celý overall a ja mám teda len zelený vrch. Takže šatník Mindy pre mňa zostáva nevyriešenou záhadou, ale verím tomu, že keď budem tento challenge robiť možno tretíkrát, keďže teraz som to robila druhý, tak to nejak dám dokopy.